Vítejte, milí diváci, vítám vás, jsou dalšího videa z hry Life is Strange 2, budeme pokračovat této výborné hry. No a čo nás čeká, čo nás nemíní, je samozřejmě návrat. Boli jsme pri jazere, takže vraciame se naspäť do kempu, no a uvidíme, čo sa tu bude ďalej diať. Zrejme bude sedma skríža. Takže si zahráme sedmu skríža. Som pripravený. No nie, nechce. Yeah. Okay, no. I do. Then get in, bro. Budeme si konečně si zahráme setmu. Já se tak nevím dočkat, kámo. Já se tak dávno nehrál setmu skrýt, že? Uklízečky nepřišli uklidit. Aha, čipsy. Čipsy, toaletní, telefon. Zaujímavý stan, dokonca tu má aj nejaké žiarovečky, aby to tu vylepšila. No, takže o čom sa budeme baviť? Zrejme som troška nervózny, keď sa mi tam pohupuje nožička, no. Aha, takže mám pravdu, že som nervózny, ja to viem vycítiť, milí diváci, takéto veci. V čom som pomalejší? Neviem. No, však je mi jasné, o čo ide. Keď si ma pozvala do stanu. No vyber tie monopoly. Hey, listen. I think you should know that I'm... Tak trošku asi panic, by som povedal. OK. Bohužiaľ som nemal popri tom, čo sa stalo môjmu otcovi a ako tu chodím so svojím bratom čas na to, aby som príliš veľa randil. Takže môj randenie pravdepodobne začína v tejto epizóde, milí diváci. No ale ja si myslím, že počas toho Finn tam niečo vymýšľal s Danielom. Uniesol ho vo svojej podstate a berie ho niekam. Tak my sme tu takýto taktický, že neukážeme nič, tak to je super. Aspoň nedostanem ban. Nikdy. Som rád. Ono to stačí iba takto jemne jemne naznačiť, že sa niečo deje. Že proste tam máme nejakú dobrú chvíľku spolu. Sme sa porozprávali, že ako sa darí a tak. A nič viac? No okej. Ale čierne obrazovky nemáme moc radi na tomto YouTube kanále. Ale nevadí, milí diváci. Zaujímavé, táto tretia epizóda sa mi celkom páči. Podľa mňa najslabšia bola tá druhá, tam, kde sme boli u starých rodičov. To bolo celkom slabé. Prvá a tretia zatiaľ by som povedal, že OK. Sú, dá sa povedať, veľa lepšie tieto. Tá prvá bola taká dosť napätá, táto tretia je taká, že rozpráva lepší príbeh, takže príbehovo by som túto tretiu zaradil, že je lepšia o niečo ako prvá. A prvú by som zase zaradil, že je lepšia taká v napätí, ale to sa asi teraz zmení, pretože ja tu samozrejme nevidím Daniela, to znamená, že na 100% ja som si istý, ja som to predpokladal, že sa to stane, že ten Finn niečo vymyslí, niečo nakúka nášmu malému bračekovi. Povie mu proste, že OK, že mi pomôžeš iba s trezorom a keby načo, tak všetkých odhodíš, ako v Matrixe. Ja počkaj, Neo vedel iba zastaviť gulky. V tomto prípade to je troška ináč. No čo je, čo je? Odkiaľ mám? Ja aj to mám ten monokel, že som dostal ten buksák. Talk to me. Sorry, it sucked. Sean. Kámo, to... This is the first time. I won't give you a bad review online. Promise. That's, sweet. But you don't have to be like that. Kámo, za také veci sa nikdy neospravedlňujú. Just take it easy and you'll have time to practice. Okay? Presne, presne toto je dôvod, prečo si potom ešte horší, lebo si to dostaneš do hlavy. Until we fuck again.
No, to je správna žena, dokáže muža povzbudiť. To sa mi páči. Sean, it's all good, okay? Hey, what's happening? Wait, did you guys just have sex? Nie. Yeah. V žiadnom prípade sme nemali. Hrali sme Pokémon Go v stane. A chytli sme dosť Pokémonov. No je mi to jasné, čo stalo. Ja som to predpokladal, kámo. Na čo toto sa deje? Mal som byť so svojím bratom. Wait a sec. Why? We have to stop them. Let's figure out a plan first. We don't have time for that shit. Well, we have to get to Merrill's before then. You're right. Maybe we can borrow one of Big Joe's trucks. Nie, susedi mi to vrtajú. This is so messed up. Dúfam, že nebudú to vrtať. Fucking Finn. Hey, get mad later. We got to vyriešime neskôr, milí diváci. If something happens, fuck me. It's okay. We're gonna get them. Bring them back. My môžeme aj utekať. Tak to je super. Don't thank me. Čo sa na 100% niečo stane a Daniel bude musieť použiť schopnosti a všetkých tam zlikviduje. No veď jasné, však za 10 minút sa to veľa stane. OK, niekto zničil zámok. At least they didn't wake Big Joe up. But if we do, he'll kill us, Sean. So let's not advertise. No lights, no noise. I'll check the car, you do the truck. OK, sejfujeme si to tu. Dvere. Zdá sa, že sú zamknuté. Celkom sa obávam, že čo sa tu stane. Ja som v takzvanom stealth móde. Assassin's Creed a dve veže. S Pána prsteňou. Cass, check it out. So, all the doors are locked. But, we just gotta get into one car. And, I think I can get that truck started. You shitting me? My dad was a mechanic. He once showed me how to hotwire his tow truck. Just in case. Sean Diaz. Oh, surprises. Ja mám iné skilly, kamoško. Mess with all the other cars, so Big Joe can't follow us. Love the way you think. We can find some things here to bust shit up. But we can't make a sound. No tak toto sú veľmi nebezpečné vecičky, čo tu robíme. I checked the car. All doors locked. Of course. Keep looking around. We need to find a way to open that trunk. Čo to tam je? Man, focus. We have to get into that truck. Need to find something to slash these. Okay. Something sharp should do the job. Jedna krysi nám asi nepomôže, ne? Niečo bude možno v skrinke, milý divák, ukáž? Skrinka, otvor sa. How can I get this open? Aha, takže ani skrinku neviem otvoriť, chápem. Kovová trúbka. S kovovou trúbkou niečo dokážeš vypáčiť, možno? Krabica, ukáž. Nothing over here, man. Krabica s náradím, tu by mohol byť aspoň nejaký šrobovák.
Čo bola k lepici páska? To si píš, že je hlúpak. Vetierciu pásku asi nepotrebujeme. Eco-friendly my ass. They're just criminals. Kurva, skrinka, ukáž? Čak zobudím toho Joe'a. Kľúče, kľúče, možno od to dávky. Fits in one of the cars. Fine. Just gotta get in that truck and start her up. Kapotu otvoríme? Otvoril som ju s kľúčom? Že rozbiť motor, to nie je moc dobrý nápad. Come on. Od čo je ten... Počkaj, ten kľúč je od tamto, od tamtej skrinky, čo je tu vzadu. Logika, logika mi nechýba, milí diváci. Ukáž? OK, som zvedavý, čo tam bude. Takže je tu kladivo. Dokonca aj nejaké náboje. Kladivo mi bude na čo, ako. Uvidíme. Lepíci páska, barva. Don't think I can use that. Man. That guy is really not joking. We gotta slash those tires. Finders keepers. Finders keepers. Okay. Takže máme nové kladivo. Neviem, na čo mi bude kladivo, ale okej. Okay. Radšej prepichnem gumy, ako by som mal ničiť motor. To je si myslím, že oveľa logickejšie. Lebo náhodou zničím motor, to bude stať oveľa viac tá oprava. Z prepichnutých gum sa ten týpek nebude tak hnevať ako zo zničeného... ...zo zničeného motora. Mám mu prepichnúť všetky gumy? Asi prepichnem iba 3. Neviem, či máme dosť času. OK, prepichnem všetky teda. Po tej sedmej skríža som taký troška otapený, čo sme hrali v tom stane. No taký troška sa pomalšie pohybujem. Dobre, čiže skúsime toto vypáčiť. No dúfam, že sa to bude dať. Careful. It's gonna break. That was nice being with you. Čo z druhej strany, že by som to vyskúšal otvoriť? Počkaj, otvoril som to? Man, focus. We have to get into that truck. Oh, wow, wow. One, two. To bude asi počuť. Shit. He's fucking coming. Let's go. Oh, fuck, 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 fuck. What the hell? He'll be on us in any second now. Hádam to stíham teda. Fuck, Sean, you did it. Let's get out of here. Drive. Fuck this shit. We did it. But it was so close. Let's do this. No, tak on teba možno telefón a zavolá posíli alebo niečo. Im bude informovať svojho šéfa, že sa niečo deje. Takže sme možno situáciu ešte zhoršili, milí diváci.
Som vážne zvedavý, že čo sa bude ďalej diať. Pretože teraz to vyzerá naozaj nebezpečne, táto situácia, v ktorej sme sa ocitli. Začína opäť tu také veľké napätie v tomto dieli. I want this to continue, Cass. We should go. They might not even be inside yet. No ale to tak, to bude musieť odtiaľ to úplne zmiznúť asi, keď som ukradol auto ešte k tomu. Oh, Finn is out of control. Has he done this before? Fuck us over? Not like this. Why now? Because Finn thinks Daniel is his golden ticket. Oh, he just gets greedy. I hope Meryl didn't hear them. We gotta catch him. Jak vypnem baterku? Skúsim to prejsť takto. We'll be fine together. Promise. How? What's Meryl gonna do if he catches them? Finn's a smart bullshitter. He'll find a way out of this. I know. Good. At least Meryl won't know anyone's coming. No, kdeže ste, chlapci? Come on. Maybe we can stop them before they fuck up. Počkaj, počkaj. Nájď Daniela a Fina. A kde ich mám nájsť? Finn, I'm gonna kick your ass if Daniel gets hurt. Ah, oh, shit! You scared the shit out of me. Good. What the fuck are you doing? Didn't we settle this, man? Shh! You're gonna wake Meryl. Finn, no fucking way. Come on, Sean. Are you kidding me? How could you do that, Finn? And use a fucking kid? He's 9 years old. He asked me for it. I didn't... O tom veľce pochybujem. Are you an idiot? He's too young to make that kind of decision. Fuck's sake, Finn. He's an old soul. He knows what's up. Hold on, please. You're standing near a boatload of cash. Nacho. We can do this in 5 minutes, in and out. And then you're off to Mexico. You won't hear about me ever again. We got this, man. Trust me. No means no, Finn. Meryl is right fucking there. He's a log. Won't even know. You asshole. I want to help, Sean. We could get out of here. Go to Mexico. Neviem, ja to asi robiť nebudem. Tam sa určite niečo stane. He said no fucking way, Sean. Please. We're done, Finn. Come on, Daniel. No, why should I? We couldn't even find you before. You were with her, right? Who gives a shit? Let's go. Now. No, I'm sick of all this. For weeks, you just hang out with her. It's all your fault. A za čo môže? I could do... What do I want? Crazy. The fuck are you doing here? Shit. No. Dobrý nápad. Týpek má proste v rukovnicu. Takže sme po hodičke. All right. Move your asses over there. Now. Meryl. Boss. I know this looks bad, but... Stop. I don't want to hear any more of your shit. So, what was your big fucking plan exactly? Work here for a time and then break into my safe? Pathetic. No, vyzerá to tak, že sme to chceli práve urobiť. The moron mastermind. Like I didn't know. I gave you punks work when nobody would. A place to crash for free. God damn it, Finn, I told you. Shut up.
This is how you repay me? Pozri sa. From me? No, no, it's not about you. I thought you were different. Smart, but you're a real dumbass for getting a kid involved. And you're teaching him how to steal? Tak to nie je, kámo. Thief and brother of the year. Nice. What now? You all really fucked up. I can't just let this slide. I can't. A čo spravíš, Jako? You're young, but you can learn from mistakes. That doesn't mean your lesson's gonna be easy. Or painless. Okay. On your knees. Hands on your head. Shit, don't do this. Don't. Come on, sir. We could talk. I'm serious. On your knees. Now. No, tunak to asi zle skončí, milí diváci. Skúsime debatovať. Wait. Let me explain. Oh yeah. Explain this. Don't insult me by acting like you got a reason to steal. Don't! For the last time, get on your fucking knees. Tak debatovanie asi nebol úplne najlepší nápad, ktorý som teraz použil. Daniel, you got this. Don't move. Just get on your damn knees! Yeah, now! He can't do this. Don't fucking move. No neviem, keď Daniela naučíme používať schopnosti proti takýmto ľuďom, či to moc pomôže veci. Akože no teraz sme v ohrození života. Takže tak. The people I deal with are worse. But if you rip me off, you rip them off. Then I pay. I have a family to look after too. I gotta protect them first. Can't let you play me anymore, either. Tak ale dopadlo to úplne rovnako, kámo. No zatiaľ asi neviem robiť nič a uvidím. Alebo... Sme v ohrození života, ale neviem, čo sa stane, keď... No, toto je také... Memero, just listen. Please, Bob. Počkaj, dúfam, že ho nezabije, ako. I got greedy. I was high. Stupid. I'll make it up. I know, Finn. You will. On ho zabije, kámo. Tak to je asi chyba. Aha. Tak to si sa zbláznil, okej. Tak to si sa úplne pomiatol. Tak asi bolo jedno, že som povedal. Super. Daniel, stop! It's her fault! She's changed you! Daniel, listen! No, Daniel! Super, no. Kámo, prestávaš sa ovládať úplne. Si hodil svojho vlastného brata o stenu. To je dosť dobrý nápad. Prosím, už stačí. Mne sa to nepáči, čo sa to tu deje. OK, a teraz čo? Dúfam, že sa nič nestalo Cassidy a ten môj braček sa troška ako pomiatol, by som povedal. Mal som asi použiť predtým schopnosti, ale ja som nečakal, že ho zabije toho Fina. Moja chyba, milí diváci. Musíme to vrátiť naspäť, to rozhodnutie, čo sa samozrejme už nedá, pretože hra pokračuje ďalej. Vidím, že sú tu nejakým spôsobom aj peniaze všade vonku. Mali by sme si zobrať $100 a ísť preč.
OK, no a teraz čo ďalej? Všetko je tu vyvalené. Kámo, dúfam, že si nezabil Cassidy. Ani Finn si to nezaslúžil. Tu som to možno všetko zle zahral. Mal som povedať Danielovi, nech použije schopnosť hneď. Ach, do prčíc. Ale možno by sa to takisto skončilo, ja práve že neviem. Že čo by sa stalo ďalej. No, dostal som aj ja celkom nakladačku. Ja sa obávam, že ona tiež ako asi neprežila. Ale my dvaja sme asi prežili, lebo príbeh bude pokračovať, ale to by som nechcel, aby. Finn je asi finito, by som povedal. Bohužiaľ, tento dostal s vrchovnicou, takže tam nečakám, že prežil. A všade sú prachy. Po celej miestnosti. To som si všimol, ale čo teraz ďalej? Bože, ja sa tak bojím. Ja chcem, aby to bolo všetko v poriadku, ale asi nebude. Toto zle skončilo. Mám to vrátiť naspäť? Skúsi to zahrať, že použí schopnosť hneď? OK, no. To mám sklo zaseknuté v nohe. OK, celkom príjemné. Myslím, že som celý od skla. Nie, iba v nohe mám sklo. Zdá sa, že ja nejakým spôsobom žijem? Čo? OK, dostalo sa mi sklo do oka. Super. To by malo nejakým spôsobom naučiť môjho brata, že by nemal používať schopnosti na mňa. Teda, ak som to prežil, samozrejme. Takže mám... Budem so mňa... Ako sa volá ten týpek z Marvel Avengers? Ktorého hrá Samuel L. Jackson? To je veľká pecka, kamoško. Nepripravil som ďalšiu kávu. Zasiahol som cieľ. Zmínil Karen? Opýtali sme sa, že prečo nenosí hodinky. Zasiahli sme, keď napadol Karen. Jakže ja som sa tu snažil naplno. Pomohli sme umyť nádoby. Bol som opitý. Išli sme si s Danielom lahnúť, takže sme sa neostrihali. Tuto sme ho podporili. Nesúhlasili sme s krádežom. S Finom sme zostali kamarádi. Tu sme sa mohli políbiť s Finom? OK, to som ani nevedel. Že sa dá vôbec. Vlk, tetovanie vlka. Bol som s Cassidy sa zaplávať. Cassidy sa na nás nenaštvala. Tu sme aj dali bosk, aj sme s ňou spali. OK, zničili sme auto. Tu je malá šanca, že sa tam môžeš plížiť bez toho, aby si vás všimol. OK. Tu sa dá zobrať zbran zo sejfu. Ale je tu malá pravdepodobnosť na to. Pretože to vyzerá ako obyčajná zbran, to nevyzerá ako brokovnica. Takže ten týpek by aj tak bal. Aha. Takže iba 9% to tu pokašľalo ako ja. Cassidy byla zranená, okej? Okay? Tak to znamená, že nie je mŕtva. Daniel na nás počkal, Daniel umyl nádoby. Daniel sa porozprával o steku. Okej, okay, makes sense. No, fúha. Troška nebezpečná situácia. Ja možno ešte trocha v tomto dieli... Zájdem aj do tej štvrtej epizódy. This is it, son. You're toast. End of the road. Koniec cesty.
way out this time. We got a lot of room in jail for cop murderers like you. You're alone now. Alone. Počkaj, ale ja som tomu policajtovi vlastne nič neurobil. Tak čo? Zdá sa, že sa to tu začne zhoršovať v tej štvrtej epizóde. No ja by som kúsok ešte si pozrel, že čo sa bude diať aj v tomto dieli, milí diváci. Snáď vám to nebude vadiť, že sa pozrieme len maličkým očkom. Hlavne preto, lebo som zvedavý, preto sa tam chcem pozrieť. Ja už by som to ukončil, ale ja neviem, čo sa ďalej deje, takže... Hádam, mi to odpustíte, že som zvedavý človek. Takže som asi prišiel o oko. Ale zase si zober, že keď som prišiel o oko, tak si to bude vyčítať, Daniel. Bože, asi som mal nechať, nech zasiahne ten Daniel. Tu som urobil možno prvú chybu v tom, jak to tu hrám. Snáď sa na mňa nebudete hnevať, milí diváci. Ja sa hnevám sám na seba. Unfortunately, the hunters were hot on their trail and found them. Takže príbeh pokračuje, no. The brothers had nowhere to stay again, so they decided to keep going south. They soon entered the old forest of the giants, where they met a pack of stray dogs who worked in a secret farm. The brothers joined them and worked hard to stock up on gold for the future. They were happy to find others like them. Jaký psíkovia, to je zlaté. Who was growing up fast. Kdož ví, ktorý psíček je sník Cassidy a Finn? The little wolf was more and more confident and independent. Rozhodoval sa sám za seba, no. The big brother hooked up with a cool she-dog. They had their own adventures. Suddenly, the main farmers who owned the land tried to hurt the brothers. The leader of the pack was killed. The little cub turned into a super wolf and destroyed everything. Ah! The big brother was badly wounded. And worse, he didn't know where the little cub was. No, vyzerá to hodne nebezpečne, milí diváci, musím povedať. Obávam sa, čo sa bude diať ďalej. Ale možno by sme si mali nechať pokračovanie do ďalšieho dielu, aby to bolo také trošku zaujímavejšie. Že sme si tu nejakým spôsobom začali a... Aspoň budete zvedaví, ako som zvedavý ja. Takže, milí diváci... Alebo počkaj, bolo tu vôbec saveovanie? Ja som to tu nevidel. Takže musíme to nechať chvíľu. Nevidel som saveovanie, bojím sa, aby sa to savelo. No, zase tu by som vedel začať od začiatku celú epizódu. To viete, čo necháme si ešte chvíľočku. Pre vás. A pre mňa, pretože som zvedavý, že čo sa bude diať ďalej. Dúfam, že Cassidy je v poriadku teda. Bol napísané, že je zranená. Daniel to troška prehnal, ale myslím si, že to moje zranené oko ho naučí, že vlastne ubližuje ľuďom, ktorých má rád. Teraz budem mať asi tú pásku cez oko, kámo. Hey, Sean. I'm sorry. I didn't mean to. It was a bad idea. Daniel. No way. Počkaj, že ja som mal črepinu v oku. Tak ja som akože to vydržal, tú črepinu? When you tried to stop me from going with Finn, I was too pissed. It's okay, dude. You're my brother. Prečo som ostrihaný? So, why don't you come and get me? To si asi nejakým spôsobom predstavujem toto. I'm alone, Sean.
don't know what to do. Možno bude musieť hľadať. I'm scared. Hej, hej, to budú nejaké predstavy len. Please. Ale aspoň máte moje hodinky. Yes. I swear. To je super, no. Počkaj, som sa zobudil v nejakej nemocnici. Dobre, milí diváci, tu už bolo sejvnutie, takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. V každom prípade asi som prišiel o oko. A dúfam, že sa vám bude páčiť aj ďalší diel, ktorý je samozrejme pripravený. Ďakujem veľmi pekne, majte pekný deň, milí diváci.